Volám sa Vicky Havránek a som vnúčka robára. Na smrce nepozerám iba cez emócie strachu, smútku a beznádeje a viem, že nie som jediná. S odchodom z tohto sveta sa totižto spája oveľa viac, ako sme si počas života ochotní pripustiť. A tak som sa rozhodla hľadať odpovede na otázku, a čo potom? Ako hovorí s rodičmi o ich poslednej vôli? čo urobiť pre človeka, ktorý prišiel o svojho blízkeho, ako sa o tejto téme rozprávať s deťmi. Otázky, ktoré vám v živote napadli, no zostali vo vašej mysli, teraz získajú svoj hlas. Nie každému napadne pri slove smrť aj tá praktická stránka, lebo okrem smutku a bolesti musíme riešiť parté, pohreb, kar, prípadne financie. Neviem ani, aké úrady máme obehať. A môžeme vlastne disponovať so zostatkom na účte zo snulého? ako ho vlastne pochovať. O tom všetkom sa budeme rozprávať s Nikoletou Čajkovičovou, ktorá pracovala ako manažerka pohrebnej služby. Ahoj a ďakujem, že si prišla. Ahoj, čau, zdravím ťa. Ja by som tak vizuálne dokázala priblížiť poslucháčom, s kým sa idem rozprávať. Máš asi 50 kg, si nádherná mladá žena. Ako si sa dostala do pohrebníctva? Ja tam totiž predstavujem ľudí, ktorí to robia už 30 rokov a nemám vôbec pocit, že toto je odbor, do ktorého sa púšťajú mladí ľudia. To máš veľkú pravdu. Do tohto odboru sa púšťa veľmi málo mladých ľudí. Málo kedy sa stretávam s mladými ľuďmi v tomto odbore. Väčšinou sú to starší a je to taký dosť odsúvaný odbor a celá oblasť, že ľudia ani nevedia, ako sa tu dá pracovať pracovať, čo majú robiť, či už tí pozostali, alebo tí, ktorí majú pracovať v tej pohrebnej službe. Neexistuje na to žiadna škola, žiadne výukové centrum alebo niečo podobné, nič. Nikto proste. nejde na workshop pohrebníctva. Áno, áno, neuveriteľné, ale asi o to mali záujem. Hej, hey, a vlastne aj kvôli tomu to vznikol náš podcast A čo potom? Lebo každá jedna oblasť, ktorú preberám s našimi hostkami a hostiami, začína vždy presne tým, že málo sa o tomto hovorí. Tak keď sa o tom tak málo hovorí, ako si sa dostala ty k práci v pohrebnej službe? Vtipne. Mala som kamarátku, ona barbierka a môj terajší šéf vlastne uh, odchádzal z uh, policajnej služby a mal zaujímavosť otvorenie pohrebníctva, rozprávali sa o tom a hľadal niekoho spolahlivého, kto by za ňoho vedel vybavovať agendu, ktorý by bol prispôsobivý a ju som napadla ja. Mm -hmm. No tak mu dala kontakt na mňa a stretli sme sa a odtedy to spolu ťaháme. No dobre, riešiť agendu. Pácovne, čo, čo, to znamená riešiť agendu v pohrebníctve? Prídeš ráno do práce, asi si urobíš kávu a hneď potom rozoberáš, že aké truhly objednať, alebo ako to vyzerá? No, ten prvý krok bol, že o, šéf, prišiel a prvé, čo bolo nutné vypracovať na RUVZ, Regionálny úrad verejného zdravotníctva, bol prevádzkový poriadok. Uh -huh. Na to, aby si také niečo vypracovala, potrebuješ poznať zákony. Takže začalo to celé, takže som začala študovať vlastne zákony, aby som ten prevádzkový poriadok vedela napísať, pretože môj šéf to očakával. Uh -huh. <laughs> že ty musíš byť aj právnička na to, aby si mohla robiť v pohrebníctve. Často pracujem s právom a minimálne vtedy, keď sa potrebujem o niečo vyhádať alebo potrebujem sa dožiadať nejakej služby, tak právo je to, čo, o čo sa ja viem oprieť. V akom zmysle? Neviem si to predstaviť, že, že teda riešiš pohreb, riešiš ten posledný moment, kedy sa ľudia lúčia so svojimi blízkymi a teda že akože s kým sa hádať? Tam je veľmi veľa sektorov, ktoré do toho vstupujú. Vstupujú do toho úrady, vstupuje do toho matrika, vstupujú do toho, do toho patológia, vstupuje do toho kvetinár, klien, právca cintorína. Je tých vstupov okolo tej jednej veci veľmi veľa mm -hmm. a... Niektorí to robia profesionálne, niektorí to robia prvýkrát. Dobre, aby som to pochopila na prvú a veľmi zjednodušene, je pohrebníctvo akousi eventovou agentúrou? Je to vlastne priestor, kde ty máš byť tá, ktorá dodá služby klientovi, v tomto prípade človeku, ktorý je pozostalý, a máš vlastne vytvoriť pohreb so všetkými týmito ľuďmi a dodávateľmi, ktorých si práve teraz spomenula, tak, aby to prebehlo bez toho, aby ten pozostalý mal príliš veľa práce s tým, aby vyriešil pohreb? Presne to je moja úloha. A teraz poďme k tým jednotlivým krokom. Veľa ľuďom sa stalo v živote, že prvýkrát o niekoho v živote prišli a teraz, že čo majú robiť? Kam mám ísť ako prvé, keď mi niekto zomrie prirodzenou smrťou, že nie je to niečo, že, že treba tam patológ alebo tak. Jednoducho je to niekto blízky v mojej rodine, zomrel a teraz čo mám robiť? No dôležité je, väčšinou najdôležitejšie je, že kde ten človek zomrel. Pokiaľ umrie samozrejme v nemocnici, tak už uh, lekár podáva bezodkladne správu najbližšej rodine, čo sa stalo. Áno. V tom prípade uh, teličko putuje na patológiu a tam už čaká na pohrebnú službu. Odkiaľ vedia, ktorá pohrebná služba má prísť? to je presne na klientovi. Čiže klient si sám vyberá a toto je napríklad taký priestor, kde by nemalo dochádzať, a je to aj o zákone ošetrené, kde by nemalo dochádzať k nejakému doporučovaniu, uprednostňovaniu pohrebných služieb, kde by vlastne patolo nemal preferovať nejakú z pohrebných služieb. Dobre, takže na patológii je umiestnený môj pozostalý. Mm -hmm. Ja si tam prídem asi pre nejaký papier, kde potvrdenie. Väčšinou si prídeš o, najprv do nemocnice pre, pre veci, čo zostalo po zosnulom a prevezmeš si lekárskú správu. Toto ti v podstate úplne stačí na to, aby si už prišla do pohrebnej služby. A, a tá matrika tam kedy vchádza do hry, lebo aj spomínala si matričný úrad. A tu sme znova v tom, že či si to klient ide vybaviť sám. Mm -hmm lebo ö, väčšinou takto to tu bolo zaužívané, že klient, keď sa takéto niečo stane, tak bežne prídeš do pohrebnej služby a tam ti povedia, že no, ale ešte musíte ísť na matriku a potom ešte musíte ísť ku kamenárovi, musíte ísť na správu Cintorína, chodte si objednať Ikebanu mm -hmm. a pre toho ö, pozostalého je to srdcervúce, hej, že musíte tieto veci obehávať. Práve preto ja som sa snažila vytvoriť takú službu, že keď klient príde k nám, tak aby už od nás odchádzal so všetkým. Čiže nielen, že mu vybavím všetky doklady, ale poskytujeme až kamenárske služby, hej, čiže na komplet. Tvoja práca má dve roviny. Jedna je tá, že očakáva sa, že budeš zarábať svojmu šéfovi a že to pohrebníctvo bude mať zisk. Druhá je tá morálna rovina. Teraz vyťahovať z ľudí peniaze, keď tí ľudia sú úplne, že, že nadrobné rozbitý z toho, že o niekoho prišli a, a, a dajú sa možno aj nahovoriť na čokoľvek len, aby to mali rýchlo za sebou. Že kde ty balancuješ to, že jedna vec je zisk firmy, v ktorej pracuješ a druhá vec je to, že, že aby to malo aj tú morálnu rovinu. No a ja ti na to odpoviem, že presne kvôli tomuto do toho pre mňa vstupuje rovina taká duševná a dostávam otázku, že či uh, ma nestrašil nejaký duch, alebo že či mám nejaké podobné skúsenosti a ja vždy na to odpovedám, že nemá dôvod, pretože si myslím, že bol spokojný, že robím čo najviac viem a čo najlepšie ako viem, aby to bolo všetko v poriadku, takže nebojím sa. A toto je vlastne odpoveďou. Ja mám normálne zimom riavky, že vlastne na to pozeraš takýmto spôsobom. Áno, lebo to by ťa mohli potom strašiť, keď robíš zle, teda na to veríš. Neviem, či verím, neverím. Ale tvoje svedomie ti káže pracovať tak, aby si sa nemusela báť, že ťa príde niekto strašiť. Samozrejme a hlavne, aby som sa nemusela báť chodiť po ulici, pretože keď robíš v menšom meste a tí ľudia pravidelne navštevujú pohreby, oni ma už poznajú, oni vedia, že som obradníčka, oni vedia, že pracujem v tejto sfére. Už aj keď som napríklad niekde vonku, tak už si dám pozor, aby náhodou som nerobila zlobu tam, kde netrvá. Hej, potenciálni klienti sú veľmi dôležití v každej sfére. Ako sa mám zachovať v prípade, že to nie je, že volajú mi z nemocnice, ale doma mám človeka, ktorý sa rozhodol, alebo možno nerozhodol, jednoducho rozhodol. stalo sa, že človek, môj blízky, zomrel u mňa doma. Čo mám robiť? Teda vola, bolo záchranku volať alebo ako sa, ako sa zachovať? No, väčšinou, keď sa niečo takéto deje, tak ľudia volajú záchranku. Samozrejme, je to jedna z ciest, ale môžu volať policiu alebo tiesňovú linku. A oni uh, prídu na miesto a po zhodnotení situácie zavolajú obhľadajúceho lekára, hej, koronera. No a ten príde na miesto a určí uh, hodinu a príčinu smrti. A pokiaľ teda smrť prišla prirodzene, odovzdáva pozostalým tri papiere Všetky tri sú originály, volá sa to list o prehliadke mŕtveho alebo štatistické hlásenie o úmrtí. A tieto tri listy potrebuje pohrebná služba, aby jej klienti odovzdali pri stretnutí, pokiaľ idú samozrejme aj vybavovať úmrtný list. V takomto prípade človek nejde na pitvu, ak lekár zhodnotí, že bola to prírodzená smrť. Áno, z chorobných príčin. Väčšinou ľudia, ktorí zomierajú doma, sú ľudia, ktorí sú dlhodobo chorí a nemá pre nich ó, praktický význam zostávať v nemocnici a veľmi veľa ľudí hlavne chce zomierať doma. Asi nikto nechce zomierať v nemocnici. A keď už očakávam príchod toho koronera, pretože v mojej domácnosti je telo mŕtvého človeka a má prísť na obhliadku, mám aj pomaličky pripravovať možno nejaké zdravotné záznamy toho zosnulého, aby ten lekár mal jednoduchší priebeh toho, aby zhodnotil, že teda čo je príčina Áno, smrti? On sa pýta, on sa pýta pozostali, on s nimi komunikuje. Ešte som nemala nejakú skúsenosť, že by sa niekto stiažoval na koronera alebo niečo podobné vôbec. A to, čo by si mali pripravovať, čo je fajn, aby mali pripravené, je oblečenie pre uh, zosnulého, nakoľko keď už zosnulý ide do chladiarenského zariadenia a svali stúhnú a príde potom to posmrtné stúhnutie, tak je ťažšie ho obliekať. Takže oblečenie určite mať pripravené, pripravený občianský preukaz zosnulého a tie tri originály. Tým pádom, vďaka tomu, že máš takúto prácu, máš aj možno iný pohľad na smrť, tým, že to riešiš z toho pragmatického hľadiska. A ty musíš byť tá, ktorá zadržiava tie emócie, lebo tam prichádzajú ľudia s rôznorodým prežívaním smrti svojho blízkeho. A ty máš byť tá, ktorá má zostať mentálne prítomná a, a vyriešiť všetky tieto veci. Takže pozeráš vďaka tomu na smrť inak. Asi nie. Čo to, to, znamená? To, je, to je znova iný príbeh. Inak pol, položím tú otázku, že pýtajú sa ma ľudia, že či pracovníci v tejto sfére, či sú nejak potom akože poznačení, či majú potom možno nejaké psychologické poradenstvo, či to je v rámci práce, alebo nie je to v rámci práce a takto. A ja na to odpovedám vždy, že podľa mňa do tých pohrebných služieb už ľudia idú takí. Oni z nich nevychádzajú takí, áno. <laughs> Oni do nich už takí idú, takže tamto je v poriadku. My sme emocionálne asi dosť potúpeli, uh -huh. ale nie tak, že by sme to neprežívali, ale v podstate sa snažíme to neprežívať, lebo už boli momenty, že nebolo to ľahké uh -huh. a, a mala som občianský obrad a tak mi to prišlo ľúto, tak to boli dobrí a milí ľudia, tak sa mi stali uh -huh. za tú chvíľku blízkymi, lebo ja ich spoznávam, ja poznám ich príbeh, my sa spolu rozprávame, my spolu komunikujeme, píšeme si, mailujeme, telefonujeme, posielame si obrázky, hej? Že tá doba, kým zorganizujeme ten pohreb, môže vyzerať aj tak, že sa tam vytvoria dosť také silné väzby. A mne ti to v tom momente došlo tak ľúto, že ten pán, ktorý si ten obrad objednával, veľmi z prednej lavice podával servitku. Toto je presne jedna vec, že určite je veľa momentov, kedy si ty povieš, že idem asi do zelovocu, bolo by to jednoduchšie, ale druhá vec, kedy prichádza ten pocit za dozučinenia, alebo práve naopak ten moment, že prídeš do práce a povieš si, že dnes to stálo za to. Čo môže znieť pre poslucháčov divne, ale teda ako si žena v pohrebníctve môže povedať, že dnes to bol skvelý deň, som so sebou spokojná. Odpoviem jednou, jedným slovom recenzie. Čiže keď stretneš po pár Takže mesiacoch, rokoch ľudí pozostalých oni ani nie toto, ale že mi normálne napíšu na stránku alebo napíšu mi správu o tom obrade alebo tak a ďakujú mi alebo mi dojde od jednej rodiny viacero správ, uh -huh. tak to mám zimomriavky, to má v očiach, to je dobrý deň. A keď si povieš, že musíš vyriešiť pro pohreb a povie ti klient, že teda vyriešte to všetko za mňa, ja nemám na to energiu, žalúdok, nič, potrebujem sa doma vyrovnať s touto stratou, koľko trvá než taký pohreb? Je. Lebo áno, niekedy je to náročné, keď ide človek aj na pitvu, niekedy je to také jednoznačné. V prípade, že telo ide na pitvu, počítame tam 24 až 48 hodín, keď tá pitva bude prebiehať a teličko skončí na patológii, aby si mo mohla prebrať pohrebná služba. Mm -hmm. Pokiaľ telo nejde na pitvu, zákon ukladá do, do 14 dní, do ktorých máme pochovať. Tým, že ľudia štandardne sú zvyknutí, že na taký druhý, tretí deň je pohreb, ale už uh, si ľudia zvykli aj na to, ja to hovorím stále, že svadie nemusíš mať a môžeš mať koľko chceš a zároveň ani nevieš, či budeš mať, hej, ale pohreb je istý. A svadbu ľudia chystajú rok a pohreb chcú s rovnakou slávou, ale chcú ho za tri dni. Niekedy to je náročné. To si absolútne dokážem predstaviť. Ty dochádzaš aj do kontaktu s tými samotnými zosnulými, alebo si tu iba tá, ktorá má vlastne sprostredkovať to, čo chcú pozostali. Začalo sa to tak, že budem sedieť v kancelárii, budem vypracovať dokumenty, mailovať, zdvíhať telefóny. Končíme tak, že momentálne sa už chystám na úpravu tých tiel, hej, že aby boli pekný. Uh -huh. <laughs> Aby to bolo naozaj, že, že nájdu všetky kompletné služby u nás, že stále sa snažím a robiť viac. Čiže ty si prešla od toho, že začala som ako právnička, idem. ktorá musela zistiť, ako to funguje v zákone, keď chce mať pohrebnú službu, až k tomu, že si vyzařistkou? Uh, uh, ale skoro som povedala, že som až tam, že idem pre to telo. Hej, že keď je to v mojich fyzických možnostiach a samozrejme uh, nie je to 200 kg mŕtvej váhy, uh -huh. tak uh, idem pre telo aj ja. Takže začalo to byrokraciou a skončilo to úplne so všetkým. Ja som obradnička, píšem smutočnú reč, uh, aranžujem kvetiny vybavujem byrokraciu, moderujem pohreb, keď je treba, že niekto tam má ešte nejaké vstupy, komunikujem s farármi, ja dokonca držím kríž na tých obradoch a vediem smutočný sprievod. Nechceli by tam zamestnať viac ľudí, lebo mám pocit, že toto už hraničí s tým, že si povedal, že ty si šikovná, ty rob všetko. No a to je inak odpovedou ešte aj na tú otázku, čo si sa pýtala, že, že kedy je dobrý deň, že, že, Kedy si povie, že... Že dnes to idem stalo do zelovocu, toto. že keď, pôjdem do, keď to bude niekto robiť lepšie než ja. Oh. Keď budem mať pocit, že OK, túto som zlyhala, alebo neviem to robiť tak, ako niekto iný a je v tom lepší a preto by to mal robiť, tak vtedy ja odídem. Ty si mala v živote skúsenosť, povedzme, so zlými pohrebnými službami, že tebe odišiel niekto v blízky v živote a mala si z toho taký neprijemný pocit, ako k tomu pristupovali, že možno aj to je dôvod, prečo si sa rozhodla, že to budeš robiť lepšie, aby to iní ľudia už nezažili? Uh, vieš čo, ani tak som to nevnímala, lebo keď si mala, tak nechceš uh, tvojim snom nie je pracovať v pohrebnej službe, mm. hej, tak ako byť smeterom alebo hasičom a podobne. Ale začala som to viac vnímať, keď uh, sme začali pracovať a keďže ma to dokopy nikto skoro nenaučil, iba tých pár základných vecí, Hej, tak uh, na všetko som išla sama a zisťovala som. Zisťovala som, akí ľudia pracujú v pohrebných službách. Zisťovala som, aké sú to povahy, ako s nimi jednať. Tam bolo Psychologická to... rovina prichádza do tvojej práce? Áno, áno, áno. Tí klienti vedia byť rôznorodí. Sú tu presne ľudia, ktorým niekto blízky zomrie, čakali na to, aj tak to bol šok. Majú na to pripravené nejaké peniaze, prídu tam, povedia, chceme pohreb, vybavíš. Ale predstavujem si, že sú aj ľudia so špecifickejšími požiadavkami. Ja už mám svoj pohreb napríklad vymyslený a teraz ľutujem ľudí, čo to budú musieť riešiť za mňa, lebo <laughs> asi sa zapotia. Zažila si aj niečo takéto, že niekto za tebou prišiel s absolútnou divočinou? Uh, ja neposudzujem. Ja vôbec neriešim, či ten človek má vzťah k tomu človeku, ktorého ide pochovať, lebo mala som už aj taký obrad, že to bolo vlastne bez obradu, že to bol len prevoz, kremácia, odozdanie, úrny a ja s tým človekom som komunikovala pomaly len cez telefón mm -hmm. a mail. A mala som veľké pohreby, o, neviem, či to je vhodné rozprávať, ale boli také akože verejne o, sledované mm -hmm. a tam do toho vstupuje aj počet ľudí, ktorých musíš riadiť. Pretože napríklad, keď mám na obrade SBS službu, hej, Security, a oni teda ma nepoznajú, tak sa musíme pooznačovať. A veľmi zvláštne to je, hej, že teda tam stojí šesť chlapov a ja im vysvetľujem, že ako sa poznáme, kto môže, kto nemôže, že prez nemôže a podobne. Takže od prípadu k prípadu ľudia sú rôzni a majú rôzne požiadavky, ale ja som tu není na to, aby som ich súdila. Ja mám pomôcť im. Aký akých chceš mať pohrebty? Kremacia. Viac menej mi to je jedno. Lebo inak úprimne povedané, každý si plánujeme svoj pohreb, že toto by sme chceli, tamto by sme chceli, ale v skutočnosti uh, najviac rozhodujú o tom tí pozostali, pretože my častokrát ani nekomunikujeme s tými našimi blízkymi, čo by sme chceli alebo mm. nechceli, oni prichádzajú nepripravení. Mne sa stalo, že som občianský obrad musela chýstať len zmien a dátumov narodení. A že tak si pripravovala príhovor? Áno, áno. Že tí ľudia vôbec nevedeli nič povedať o svojom blízkom. Napríklad. A potom mám ľudí, ktorí mi povedia, aké slova používal, ktorí mi napíšu situáciu zo života, spomienku alebo niečo. Je to na tri až štvorky. ako to je s tými pesničkami? Lebo teraz je moderné, ak máš civilný obrad, ak to nie je v kostole, kde sa ľudia zhromaždia okolo domu smutku, tam sa privezie telo v truhle. A hovorí sa príhovor, ktorý je príznačný pre toho daného človeka, a začne znieť skladba. Bola už aj nejaká divoká, alebo vždy sú to len také tie dojímavé, ktoré majú urobiť tú bodku za tým vyplakaním sa a smutkom z toho, čo práve teraz prežívame. Každej jednej obci sú úplne iné zvyky. Mm -hmm. Každá jedna obec má vlastný... Uh, systém alebo to, na čo sú tam ľudia zvyknutí. A iné je to, keď napríklad ideš do štátneho pohrebníctva hlavného mesta, kde v podstate oni fungujú na linajkovanie. Mm -hmm. Keď človek chce mať trošku iný pohreb, chce individuálnejší prístup, chce trošku aj organizačne možno sám do toho zasahovať, určite odporúčam zvoliť si menšiu pohrebnú službu. A to aj kvôli cenam. Mm -hmm. Lebo to je určite akože veľká téma, že pohreb je drahý a ja viem minimálne o desiatich ľuďoch, ktorí sa už na svoj pohreb pripravujú tak, že majú spravené normé, že sporenie, ktoré je vyplatené v momente, ako ten človek zo sveta odíde, aby nikto nemal starosť, že koľko zrazu potrebuje veľa peňazí okamžite. Zažila si už aj napríklad, že pohreb na splátky? Mm, nie. A čo sa týka tohto, toto je len u nás taká novinka, že ľudia vôbec majú našetrené, alebo že bankový sektor poskytuje podobné služby, alebo poisťovňa, ale keď sa pozrieme do Nemecka, do Ameriky, alebo viac na západ, teda nie, že by to teda bolo smerodatné, že to je zo západu, ale tam už si normálne môžeš sporiť na svoj vlastný pohreb od 8 rokov. Od malička? Od... od malička a samozrejme tie sumy za tie pohreby sa tam pohybujú. Ja viem, že na preslovenský trh sú pohreby drahé, ale v Amerike po 3-4 tisíc nejde. Ak sa nejdem vybujačiť na tom pohrebe, že nepotrebujem tam mať liany, aby mi tam zo stromov padali a ohňostroje, koľko stojí pohreb? lebo vždy každý povie, že strašne veľa. Nedá sa na to odpovedať všeobecne. Hej? Sú to stovky eur, tisícky? Tisícky. Tisícky. Čiže tisícky. automaticky zomriem a už teraz viem, že moja rodina bude mať problém, lebo sú to tisícky. Hej? Sú to tisícky a to sa teraz uh, my sa bavíme len o pohrebe, ale my spočítajme aj s tými kamenárskymi prácami, ktoré prichádzajú po tom, čo si veľmi málo ľudí uvedomuje. Hej? Ale nemusia prísť, pretože sú aj rodiny, ktoré už majú svoje miesto Áno. posledného odpočinku a teraz som si všimla aj taký trend, že väčšinou už je, že ak prídu o svojho manžela, tak automaticky po pohrebe tam dajú vyrezať už aj svoje meno, dátumom narodenia, že potom už tam niekto iba dopíše dátum úmrtia. To je asi jediná istota, aby si vaši príbuzní zapamätali, kam vás majú pochovať. je, <laughs> no sú to smutné veci, že, že aj niečo takéto sa deje. A teda ešte náspäť k tomu, keď si vravela o tom, že, že ľudia si na to sporia a že teda nezažila si ešte pohreb, ktorý by bol na splátky. Ale, nie, nie. ale asi si sa stretla niekedy s tým, že sama z dobrej vôle si musela tú cenotvorbu upraviť tak, lebo si videla, že tí ľudia na to nemajú a záležalo ti na dôstojnosti. Áno, oficiálny splátkový kalendár na pohrebe neexistuje a znova sme pri tom, že ak je takýto, že posluchač potrebuje lavírovať s tou cenou alebo niečo, je vždy lepšie naštíviť menšiu pohrebnú službu. Uh -huh. Majú menej práca, môžu sa vám dlhšie venovať, pracuje pre nich menej ľudí, a nemajú nalinajkovaný čas, že ten obrad musí trvať iba pol hodinu, lebo v opačnom prípade už idú po vás ďalší. Uh -huh. Takže nad týmto treba rozmýšľať. A toto robí napríklad tie rozdiely. Stretla si sa už aj s pohrebom, ktorý si musela odmietnúť pre niečo? Nie, ale určite sa s tým stretnem, pretože zo svojich skúseností hovorím, že o, nemôžem robiť všetko pre všetkých, nemôžem si rozumieť s každým, nemôžem aj ja ako človek sadnúť každému a každý má právo si vybrať to, s kým bude riešiť v takýto moment tieto veci, lebo človek je vtedy zraniteľný a keď celkovo prírodzene jednoducho, keď ti nesadne nechtárka, tak ideš druhej. Vlastne áno. Pohrubné toto je... služby sú služby, áno. Ty máš na výber. A toto je, myslím, že je dôležitý odkaz pre ľudí, ktorí počúvajú tento podcast, možno sa im to zarie do hlavy a keď sa dostanú do situácie, že prídu o svojho blízkeho, nemajú zabúdať na to, že potrebujú, aby bolo viac menej aj o nich postarané, nie len o ľudí, o ktorých sme prišli, že nie je to iba o smrti toho blízkeho. práve tí pozostali, ktorí sú, potrebujú pomoc. Práve tí budú mať či už najviac starosti s pohrebom, či už s financiami, či už tá emocionálna stránka. Vstupuje do toho veľká hra čo sa týka rodinných vzťahov, hej, je to napätie. Takže... Aj sa ti ľudia pred tebou, keď prídu do kancelárie, hádajú, že žulový kameň nie, on chcel určite takýto. Alebo si to vyriešia predtým a potom... Že nezažila si ešte takúto situáciu, či? Rozmýšľam, ako som nezažila. <laughs> Čiže zažila si aj takúto situáciu. Áno, áno, jasné, ľudia sa ľúbia aj povadiť, ale ľudia sú rôznych povah. To, čo pre mňa môže znamenať, že sa vadia, tak oni sa tak doma bežne rozprávajú. Vieš to, ešte raz, ja nesúdim. Ja som tu na to, aby som im pomohla a ja som aj rada, keď nenasávam vždy tú energiu z tých ľudí, že nejakým spôsobom si viem spraviť tú bariéru a kľudne nech sa tam pohádajú alebo si tam poplačú, fotia mi, lebo tí ľudia naozaj oni sa stretnú už dneska len pri svadbách alebo pohreboch, takže keď sa rodina stretne pri pohrebe, tak sa fotia dokonca na karmíny, nás pozývajú. Fakt máme, musím si zaklopať, máme veľmi dobrých klientov, alebo teda mali sme a aj sa nám vracajú bohužiaľ alebo na šťastie, alebo šťastie Vracajú nešťastie. Sa, a, a mala som veľké šťastie na dobrých ľudí zatiaľ čo som stretla. Keď si opisovala to akým spôsobom vedia tie pohreby vyzerať, tak ja toto zažívam pravidelne, lebo u nás v okolí keď zomrie niekto starší, tak sa tam presne že stretne sme obrovská rodina a to je najprv už dobre. Prvá pol hodina pohreb, ale potom je to jedna obrovská oslava toho, že sme sa pri nejakej príležitosti dokázali spoločne stretnúť. Znie to bizarne, ale, ale to hold je deje výborné, sa to. Podľa mňa to je výborné, lebo to je presne ten moment kedy tá rodina sa vzájomne potrebuje podporiť. Keď je to tento efekt a nerozíde sa tá rodina po pohrebe len tak, že videli sa len na pohrebe a pomaly si ani ruku nepodali, tak si myslím, že to je prínosné. A zároveň to je tiež opäť inšpirácia pre vás, ktorí počúvate tento podcast, že je na vás, ako sa rozhodnete stráviť ten deň alebo tie týždne po tom, čo ste o niekoho prišli, že nepozerajte na to, čo by sa patrilo, čo by sa nepatrilo, alebo čo si o tom budú myslieť ľudia, ktorí vám budú realizovať tento pohreb. To je väčšinový prípad, jednoducho toto je taký zvyk, že čo si ľudia budú myslieť, ale naozaj každý má právo sa rozhodnúť, urobiť si to podľa svojho a vždy záleží od tej pohrebnej služby. Určite sa nájdú aj také pohrebné služby, ktoré vám povedia, že nie, nedá sa. Hej, pretože ja mám tie skúsenosti, že mi klienti povedali, že chceli od pohrebnej služby, aby im vybavili umrtný list a oni povedali, že to nevybavia. Okay. Lebo oni to nerobia. Uh -huh, jasné, ale že aby urobili krok navyše tomu človeku, ktorý aktuálne trpí, lebo niekoho prišiel. Keď si hovorila v úvode, že si z malého mesta, tak už si ťa aj ľudia zarezervovali vopred, že chcú, aby si ty bola tá, ktorá im zariadi pohreb? Akože... Či ma čakajú uh, už vopred zarezervované pohreby? Áno, tuším dva alebo tri. Uh -huh. Dva alebo tri, že boli s nami veľmi spokojní a príbuznými. Dokonca mám jeden taký, že si prišla pani sama. To som presne Objednak mala na mysli. Tvoj. Aj takýto prípad mám jeden. Že teda ideš po ulici a ty si taká šikovná Nikolka, tak krásne si urobila tomu mužový pohreb. Ja chcem, aby si robila aj mne. Áno. Wow. To, je to ale naozaj, že práca tým pádom ako každá iná, lebo aj kadernička, keď ti urobí pekné vlasy, tak sa k nej vrátiš. Áno, to... že otvar ťa každá, ale ak to bude vyzerať, je rozdiel. Milujem tento spôsob, akým k nemu pristupuješ a možno aj to je dôvod, prečo si v tej práci tak dlho a robíš ju tak dobre, lebo sa dokážeš na tým povzniesť a teda robiť to čo najlepšie, ako vieš. No snažím sa, ja som dokonca našla taký nový rozmer a potom to teraz pôjdem. Lebo teda na to, aby som toto mohla vykonávať, ja mám aj potrebné certifikácie. Mám certifikát z pohrebných služieb a z správy pohreby s Gacim Takže uh, už mi zostáva len správa krematória. Čo sa týka zákonných všetkých certifikátov by som mala. To je neuveriteľné. Ale, ale veľmi ma zaujala práve, a to neviem, či vieš, že existuje. Vieš, ako uh, existujú pôrodné duly. Uh -huh. Tak si predstav, že existujú duly aj pre umierajúcich. Čiže keď už viem, že môj príbuzný je na konci dní a chce v pokoji doma zomrieť, tak ty tam pri ňom sedíš. Uh, určite ich chodíš navštevovať, ale znova, ty nie si len barličkou pre toho, ktorý odchádza, ale uh -huh. aj pre tých, ktorí ostávajú. Lebo uh, naozaj uvedome si, že tí ľudia, ktorí tu ostávajú, musia ísť ďalej, oni to musia prekonať. Hej. A strata niekoho blízkeho je jeden z najväčších smútkov, ktoré človeka môžu stretnúť. A to je presne ten moment, kedy pochopíš, že nikdy neprestaneš byť z toho smutná, ale naučíš sa s tým žiť. A, a tvoj... naučiť sa s tým žiť. Naučiť. Takže tí pozostali sú podľa mňa taký, že veľmi sa to opomína, ale je to veľmi dôležité. Ja, ktorá som schopná sa rozplakať, len keď si prečítam v správach, že niekto zahynul, si neviem predstaviť, že existujú ľudia s takou duševnou silou, ktorí by dokázali byť sprievodcom pri smútku za niekým, kto zomrel. A do tohto sa chceš teda tiež pustiť, hej? A určite na to očkom pozerám, ale záleží strašne na tom, že ak sa bude vyvíjať ďalej mm -hmm. moja profesia, lebo sú tam po pracovnej stránke ešte ďalšie veci, ktoré ma čakajú a toto je taká skôr súkromná vec, že mám svoju prácu, ale keďže je to také pre mňa skôr povolanie, tak idem aj súkromne potom, a toto je skôr taký súkromný pohľad na vec, že by to mohlo byť, mohla by som byť komplexnejšia ešte. Povedz mi, čo si robila predtým, než si sa dostala do pohrebnej služby. myslím, že toto zamestnanie je pre teba ako stvorené. Ale musela si sa asi hľadať, než si zistila, čo Dlho chceš, že... som sa hľadala, dlho, dlho. O, predtým som vypracovala podklady a do verejných súťaží, do verejného obstarávania, že sme sa zúčastňovali v jednej nemenovanej firme. Robila som aj čašničku, aj hostesku, predavačku, aj v účtovníckej firme. Už len tú právničku si mala robiť, by si mala jednoduchší <laughs> nábeh do tej práce, v ktorej si. Myslím, že už som vyčerpala všetky otázky, ktoré ma zaujímali z pohľadu, že som sa tak prevtelila do zo stáleho a chcela som zisťovať, že čo teda ďalej, že a čo potom, keď mi zomrie môj blízky človek, na ktorom mi záleží. Je ale niečo, čo možno ľudia netušia, alebo nevedia, čo za tým je, alebo stáva sa ti, že častokrát sa dostávaš k rovnakému problému iba preto, že ľudia o tom nevedia v rámci tvojej profesie. Častokrát dostávam otázku, že či spopolnený zosnulí je ten ich. Že či to je naozaj iba on, alebo či je tam celý, alebo je tam z neho iba časť. A odpoveď? Môžem vás absolútne ubezpečiť, že ide iba jedine o vášho rodinného príslušníka. Sú tam na to kamery, celý ten systém PC je tak robený, že tam nemôžeš strčiť dve tela ani a čo ho rozrežeš, dáš tam polku druhého. Neexistuje, hej, toto sa tam nestane a následne na to sa ešte, keby ste chceli teda vedieť, kosti upravujú po spálení. Áno, oni sa dávajú ešte do takého prístroja, ktorý ich tak podrví, aby naozaj to bol rozsypateľný popol. A čo keď v tom krematóriu je ten regál s urnami a niekto o ňoho zakopne a ono sa to vysype? Tie urny sú zalepené. A Takže aj označená to... číslom, aj menom, aj, aj keby tam niekto prišiel a porozhadzoval tie urny krížom, krážom, aj tak cez systém a cez tie čísla, ktoré sú tam tepelne vrité, sa tu nájde vždy. Máte zabudnutú urnu? Áno. A nie je ti to ľúto? Uh, no zabudnutú, ona je vykopaná z hrobového miesta, kde uh, už skončila doba nájmu mm -hmm. toho hrobového miesta a pri výkopových prácach sa našla. Mám ju tam uloženú a viem aj kto to je aj tak, ale nikto sa o ňu nehlási. Je proste tam. Tak verím, Aspoň že... není sám. A práve som to išla povedať, že verím, <laughs> že človek, ktorý tam teda je je spokojný, že má takú milú kolegyňu ako si práve ty a že sme sa mohli s tebou, Nikolka, zoznámiť a pozrieť sa aj na tú praktickú časť časť umierania a tej otázky, že a čo potom, tak už vieme, a čo potom, keď nám zomrie niekto blízky. Veľmi pekne ďakujem za tvoj čas. A myslím... ja ďakujem za túto osvetu, lebo si myslím, že toto ľudia potrebujú počuť, potrebujú do toho rozumieť a každého jedného z nás, minimálne každého druhého, to aspoň raz v živote čaká, že bude pochovať buď mamičku, otca, niekoho blízkeho, niekoho staršieho, možno aj mladšieho. Takže um, určite to je téma pre všetkých a mali by to vedieť tak ako 2 plus 2. A poďme sa o tomto rozprávať viac, pretože tiež si myslím, že aj vďaka takýmto témam a pripravovania sa na veci, ktoré nás v živote neminú, dokážeme tie veci potom spracovať jednoduchšie. Tak. Nikoleta Čajkovičová bola hostkou v tejto epizóde v podcaste A čo potom. Ďakujem, že si prišla a ostatným za to, že nás počúvate. Túto, ale aj všetky ďalšie epizódy nájdete na podmas.sk a vo vašej podcastovej aplikácii. A čo potom? Podcast, v ktorom aj tiché témy dostanú svoj hlas.